Devínsko-norvéský Fender sa už po druhý raz konal na vodnej nádrži Mlynska. Bol to dobrý tréning pre nadšencov RC lodí a spestrenie prechádzky pre okoloidúcich. Stretnutie modelárov lodí, plachetníc a ponoriek malo v lete veľký úspech. Na jeseň sa preto rozhodli akciu zopakovať. To nie je súťaž, to je vlastne len také priateľské stretnutie, pojazdenie. Modeláre sa moc nemajú kde stretávať, väčšinou chodia samostatne, takto skupinovo. Robíme to hlavne pre verejnosť, nech sa na niečo pozerať. Robíme to hlavne pre mladých ľudí, aby sme ich prilákali nejakému inému koničku, ako nejaký sedenie za počítačom doma alebo za tabletom. Proste nech vedia, že dá sa niečo vytvoriť vlastnými rukami. Niečo dokázať a je to pekne vyzerať, dá sa na to pozerať. Myšlienka usporiadať podujatie pre modely diaľkovo riadených lodí vznikla asi pred 2 rokmi. Keď organizátori chceli okrem diaľkovo riadených ponoriek prísť s podujatím aj pre diaľkovo riadené lode. Zároveň mali túžbu viac integrovať začínajúcich a možno nadchnúť aj nových nádejných modelárov. Zrekonštruovaná nádrž Mlynska sa stala ideálnym miestom na stretávanie. Už počas rekonštrukcie vodnej nádrže Mlynska, alebo teda Rybníka v Devínskej Novej Vsi, sa ozvali predstavitelia tohto modelárskeho klubu alebo klubu modelárov s tým, že by radi využívali vodnú plochu, ak to bude možné, aj na či už tréning alebo na takéto súťaže, aj medzinárodné. Vlastne v rámci týchto plavidiel, modelov. Aj tým nás zaujala vlastne tá ponuka, že teda by si všetko viac menej zabezpečili. Jediné, čo potrebujú, tak je teda samotná vodná plocha a technické zabezpečenie materiálne, ktoré samozrejme radi poskytneme, čo sa týka nejakého základného vybavenia, ktoré máme k dispozícii, čiže my si ho ďalej nemusíme prenajímať, tak im poskytujeme za tým účelom. A preto majú vhodné podmienky vytvorené podľa teda ich reakcií na výbornú. A opäť obyvatelia, ktorí sa pohybujú počas tohto podujatia v okolí vodnej nádrže, myslím si, že majú kvalitný zážitok. Na stretnutie prišli majitelia modelov rôznych veľkostí či foriem pohonu. Vidieť bolo možné makety prepracovaných vojnových lodí cez nádherné prístavné remorkéry až po rýchlostné člny. Natlakoval som kotol, aby som mal prevádzkový tlak, pary a idem na vodu. S týmto parničkom? Áno, s týmto parničkom. To ste si postavil sám takú loď? Áno, sám som si ju postavil podľa 2 fotiek a jedného takého stáručkého biedného plánu. A ako dlho to vám to trvalo? 2 roky. Okrem toho máte ešte nejakú inú loď, ktorú ešte máte? Tieto všetky 3 sú moje. Tak určite mám aj viacej lodí, ale dneska som priniesol len tieto. 2 sú parníky a jedna je motorová. Električka my to hovoríme, akože na elektromotor. Je to náročné, tento párny motor? Je to náročné na strojové vybavenie a na čas. Niektoré motory sa dajú aj kúpiť. Určite to nie je lacná záležitosť, ale my si tie motory vyrábame sami. V prevažnej miere. Hej. Ako dlho sa už venujete modelárstvu? A teda asi špeciálne lodiam alebo aj iným veciam? No, máme aj nejaké lietadla, nejakú pozemnú techniku, ale lodiam sa venujem v podstate od malička, od pionierského domu, ako pionier. A dneska, čo týka vysielačiek, je tá výhoda, že už fungujú na trošku inom princípe, ako kedysi bol treba strážiť domáky kanál, aby sa navzájom nezarušili. A bolo ešte pravidlo, kto môže použiť aké kanály do vzduchu a kto do zeme. A dneska to iba zapnete a nič vás netrápi absolútne, nikto sa nemusí nič pýtať, proste je to na bázi, v podstate ako Wi-Fi na počítači to funguje, takže to si nájde samo nejaký voľný kanál a nebijú sa medzi sebou. Takže to starosť ubudla. Čo sa týka pohonov, dneska asi najlepšia tá elektrika. Je to jednoduché, bezúdržbové, človek to doma iba nabíja, alebo priam na mieste to nabíja a jazdí si, nesmrdí to hlavne, ako kedysi spalovacie motory, keď boli ešte. Je to poznajem modelárstve, že ten vývod je dopredu. Motory sú malé, ľahšie, výkonnejšie, baterky sú kapacitnejšie, dlhšie vydržia, sú lacnejšie stále. Aj tá ponuka je široká. Keď som bol malý, tak sme nemali ani rádiové riadenie, lebo to bolo strašne drahé, bolo to nedostupné. No takže teraz už tá elektronika je na takej úrovni, že nám to uľahčuje celý ten modelársky život a modelársky svet. Tak je to náročné, tento párny motor?
Je to náročné na strojové vybavenie a na čas. Niektoré motory sa dajú aj kúpiť. Určite to nie je lacná záležitosť, ale my si tie motory vyrábame sami. Modelárstvo je záľuba, pri ktorej sa dá stráviť veľa času. Presvedčili ste niekoho z rodiny, aby tomu sa venoval? Z rodiny som tomu nikoho nepresvedčil, ale mám veľkého fandu v podobe mojej manželky, hej, a mojich dvoch detí. Treba mať rodinu podporu, inak to nejde. Lebo v jednej izbe mám sústruh a frézu, tak bez toho jednoducho malo ktorá manželka to znesie. Čo vás priviedlo k modelárstvu? To už si ani nepamätám, hádam, ale myslím, že to začalo tým, keď spolužiak, keď som bol na základnej škole, nosil plastelinu a poskladal malý veslový čln z plasteliny. Tak som si povedal, že ja chcem tiež loďku, ale nie z plasteliny, ja chcem drevenú loďku. A vlastne môj dedo bol modelár, veľmi známy, akorát že on bol letecký modelár. A keď som za ním prišiel s tým, že ja chcem proste loďku, tak nebol úplne nadšený, ale dal mi všetky základy, ktoré som potreboval. Stretnutie modelárov diaľkovo ovládaných lodí sa bude v Devínskej určite opakovať. Možno až dovtedy, kým sa nenájde mladá generácia, ktorá preberie štafetu.